Na prípravu hrachového mlieka potrebujeme žltý polený hrach. Máme tu 500 ml alebo teda 250 g. Dáme do hrnca a zalejeme litrom vody. Necháme ho na noc namočiť. Niektoré recepty uvádzajú, že sa má namačať 10 hodín, niektoré 3 hodiny, niektoré 30 minút a niektoré dokonca, že sa nemusí namačať vôbec. Ak to správne chápem, uvaril by sa dosť podobne, akurát keď chceme predísť nadýmaniu, tak je lepšie ho namočiť, preto ja ho namačam. Tak, druhý deň ráno vymeníme vodu, takže sme ho predsedili a priliali sme znova liter vody, zakrieme pokličkou a dáme variť. Počkáme, až voda zovrie a potom ešte varíme hrach 30 minút alebo 40. Ja som dala 30, ale pretože ešte nebol úplne prevarený, dala som 40. Je to potom zase lepšie trošku na trávenie. Pri varení sa tvorí pena, niekto ju odoberá, ja som ju nechala, pretože obsahuje bielkoviny. A ideme na to. Na výrobu mlieka budeme potrebovať fľašku na mlieko, mixér, vodu, olej, ja mám olivový, ale môže byť aj iný, zastudený, lisovaný, potom soľ, med alebo iné sladidlo a samozrejme ten náš uvarený hrach. Do mixéru dáme 2 hrnčeky hrachu, ja dávam všetko približne, pretože mi príde, že nie je až tak dôležité presné množstvo. Osolíme, pridáme potom 2 lyžice olivového oleja, tiež dávam približne. Olej je trochu zvláštny v tomto recepte, ale je veľmi dôležitý, pretože inak sa nám vlastne oddelia tekuté a tuhé časti a to mlieko ani nie je tak chutné. A potom pridáme sladidlo podľa potreby, ja dávam celkom málo, ale možno pre začiatočníkov bude potreba trošku viac. Doma výkonnejší mixer zase môže tam dať nejaké sušené ovocie. Pridáme asi pol litra vody a vodu môžeme kedykoľvek potom ešte pridať, keby to bolo husté a ideálne ju môžeme pridať do fľašky, aby sme si naplnili celý liter mliečka. A ideme na to. Môjmu mixeru to trvá asi 2 minúty, než to mixuje do hladkej a krémovej konzistencie. Prelejeme si mlieko do fľašky a potom dolejeme toľko vody, koľko ešte máme miesta vo fľaške. Tým zároveň vymyjeme dosť mixer, ktorý potom stačí vodou už len opláchnuť, pretože pokiaľ tam nestihne zaschnúť, tak sa veľmi ľahko umýva. Takto pripravené mlieko nám vydrží v chladničke aspoň 5 dní, ale u nás doma vydrží väčšinou len 2 až 3 dní. No a je to hotové. Výborné. A prečo som vlastne robila tak strašne moc hrachu, keď nám stačili na výrobu mlieka iba 2 naberačky? Pretože vlastne sme si pripravili hrach na 5 ďalších litrov mlieka dopredu. Tento hrach môžeme zamraziť a znova použiť. Až budeme vedieť, že budeme variť mlieko, tak v deň predtým si môžeme z mrazáku vybrať hrach do chladničky a budeme to mať pripravené a po ruke. Ešte som vám nepovedala, prečo vlastne veľmi dobre si robiť hrachové mlieko doma a nekupovať ho z obchodu. K tomu sa hneď dostaneme, ale najprv vlastne si poviem ešte, prečo vlastne ja pijem najradšej hrachové mlieko zo všetkých rastlinných mliek. Má mnoho výhod, je plné proteínov, je lokálne, dá sa kúpiť v biokvalite, je veľmi lacné, obzvlášť pokiaľ si ho robíte doma. Chuťovo je veľmi neutrálne, podobne ako tofu, takže keď je málo sladké, proste pridáte med, môžete si do ňoho dať dokonca kurkumu, niečo iné. Je krémové, vlastne nevidím žiadne nevýhody, možno pre niekoho ten pocit, že je to vlastne hrach rozomletý, ktorý si dáte ráno do sladkých raňajok, je trochu zvláštny. Ale vlastne vôbec to necítiť ako varený hrach, čo sa týka vône, je zase veľmi neutrálne. Takže ide skôr o to, čo si potom do tých raňajok k nemu dáte. Asi nebude úplne ideálne do kávy, to kupované určite do kávy je výborné, vlastne na to je určené. Ale toto môžete to skúsiť. Ja vlastne kávu nepijem, takže neviem povedať. Jediné 2 mlieka, ktoré ešte ďalšie robím, je mlieko z vlašských orieškov a z lieskových orieškov, ktoré sú tiež lokálne. Nerobím ich tak často, lebo to nie je tak jednoduché a vôbec to nie je tak lacné. A s orechmi by sa to asi ani nemalo moc preháňať. Ale inak sú veľmi dobré, chuťovo a určite aj výživné. A môžem o nich natočiť tiež video, jak ich robím vo veľmi zjednodušenej forme,
vôbec ich necedím cez sitko, je to veľmi pracné a prplavé a mne za to nechce robiť a tak som si vymyslela zjednodušenú formu, dokonca vo veľmi nevýkonnom mixeri to ide. Takže keby vás to zajímalo, môžem natočiť aj také video. Teraz si konečne povieme, aká je veľká výhoda robiť si domáce mlieko. Prvý rozmer je ekologický, myslím, že je to vidieť na prvý pohľad. Sice tu máme plastový sáčok, ale z týchto 500 gramov hrachu si môžete urobiť 12 litrov domáceho mlieka. Takže ušetríme vlastne 12 tetrapakov, to je dosť. A čo sa týka ceny, tak táto značka od DMK to stojí 40 korún za liter a táto stojí 60 korún. Sú teda chuťovo výborné, nič proti nim nemám, ale v prepočte, keď si kúpite biohrách, tak tento stojí 60 korún, takže 12 litrov máte za 60 korún, to znamená 1 liter máte za 5 korún. Keď nepočítam tú prácu a tak trošku varenia a trošku oleja, ale keby to bolo aj 6 korún, tak je to fakt málo. A pre mňa je to vlastne menej práce, pretože nemusím chodiť do DMK s batohom, kedy si nakúpim proste 8 tetrapakov na 4 týždne, alebo na 2. A vlastne doma si to urobím hneď, to zamixujem, je to čerstvé, viem, čo v tom je. Mimochodom, v týchto dvoch mliekach zrovna je veľmi dobré zloženie, je tam vlastne fakt len hrách, voda, možno sol, trošku olej možno. Ale aj tak, mám radšej, keď viem, že ten hrách je bio, aspoň tomu verím. A že som si urobila sama. Takže keby ste to skúšali, veľmi by ma zajímalo, jak vám to chutilo, či vám to prišlo v pohode. A ešte pozor, odporúčam, až to budete ráno jesť, tak možno, že sa to oddelí predsa len, aj keď je tam olej, tak to stačí trošku potrepať a vydrží to potrepané treba 20 minút ďalších. Tak, dobrú chuť. Alebo z lieskových orieškov. Je to... Ešte sme si nepovedali výhody toho. Ešte sme... Ježiši, fuj. Na nici. Fakt.